Takže krásny deň, vítajte pri podcaste Finančné hacky. Dneska je tu so mnou vzácny host Richard Churí a asi to najdôležitejšie, čo o ňom potrebujete vedieť, že vybudoval najväčšiu realitnú sieť na Slovensku. Je to tak? Je to tak. Ahoj Marek a zdravím aj poslucháčov. Dobre, čiže skôr ako prejdem vlastne k tej téme, o ktorej sa budem baviť, čo sú v podstate reality, do istej miery určite aj financie, možno by som sa opýtal, že ako sa ty dostal vôbec k tomu biznisu realitnému, aké boli tu začiatky, šiel si rovno, alebo si mal niečo ešte predtým? Predtým, po vyštudovaní vysokej školy, to bol myslím, že 96. rok, nie, 96. Tak som hneď po škole nastúpil, popri škole som teda brigádoval ako kuriér, tak to som sa najazdil celkom veľa kilometrov zaujímavým spôsobom, ale teda potom som nastúpil na marketingové oddelenie spoločnosti Sony, ktoré budovalo úplne novú štruktúru v rámci Slovenska, kde som na začiatku dostal veľmi zaujímavé produkty a to boli mobilné telefóny GSM, ktoré vtedy začínalo ako sieť a zároveň aj PlayStation. Čo teda pre mňa znamenalo veľmi veľa, aj keď som na začiatku vôbec netušil, čo PlayStation je, ale myslím si, že budovať tento produkt a predstavovať vlastne na Slovensku, lebo to bolo rok, kedy sa PlayStation jednotka na Slovensko uvádzala, tak vlastne riešiť samotný predaj, distribúciu, ale zároveň aj marketing, cenovú stratégiu a všetky tieto veci bolo nesmierne zaujímavé. Čiže my sa bavíme teraz, že v roku 96 si začal predávať PlayStation na Slovensku. Áno. OK, v 96 som mal 8 rokov. A neviem, že či mal niekto PlayStation vtedy v mojom okolí, že to asi bol ťažko. Asi celkom náročný biznis, nie? No náročné na tom bolo, dnes PlayStation je samozrejme svetoznámy brand, absolútne ako jednoznačne to pozná takmer každý, tak vtedy to nepoznal nikto, bol to vlastne nová produktová kategória a mojou úlohou bola predovšetkým dostať ho do predajní, čo nebolo veľmi jednoduché, pretože my sme začínali niekedy v novembri, tam som nastúpil vlastne do Sony v novembri. No a zároveň teda už začínala vianočná sezóna, my sme súrne potrebovali dostať konzoly do predajní. Nikto to do predajní veľmi umiestniť nechcel, že nejaká hračka, na tom nikto nevidel nejaký biznis, pretože vtedy tie maloobchodné jednotky zarábali na televízoroch a veže sa predávali vo veľkom a ja neviem čo všetko, čiže naozaj tradičná spotrebná elektronika. Nakoniec sa ale nám podarilo umiestniť do Nike, do Nike, ako prvých, ja neviem, myslím, že 100 konzol, čo bol obrovský úspech, ale od nich to bola taká, si myslím, trošku charita, že dobre, tak keď chcete, tak ako my to teda skúsime, lebo sme ako dobrí partneri. No a čo sa stalo? Stalo sa to, že tých 100 konzol okamžite zmizlo, lebo bola vianočná sezóna, čiže ako bolo ich veľmi rýchlo predané a to bol taký prvý náznak úspechu, no a potom už pomaličky sa to začalo ako keby rozrastať a postupne ten PlayStation bol aj v iných obchodoch. A spomínaš si na to, že koľko to vtedy stálo, tá konzola? No z hlavy to úplne nedám, ale neviem, či to nebolo okolo 14-15 tisíc korún. 14-15 tisíc korún. Čo nebolo málo v 90 rokoch, to bolo veľmi dávno. Práve nad tým rozmýšľam, lebo ja si z toho obdobia pamätám také tie konzoly na tie kazetky, čo si kúpal u Vietnamcov na trhu. Vieš, to si pamätám akože také hry, že si tam hral tie tanky a takéto veci. Áno. A keď to stalo vtedy nejakých 14-15 tisíc korún, vtedy bola mzda v 96 nejakých 8100 priemerná. No a výzva boli potom hry, lebo tie hry, my sme mali len 6 titulov vtedy, čiže my sme natlačili do tých predaní strašne veľa, myslím, že Formula 1 to bola a Tekken a proste také zopár titulov, dnes ich máš stovky až tisíce na tú konzolu. Určite, len rozmýšľam nad tým pomerom, že keď si to ľudia vtedy mali kúpiť a mal si ty predať im takýto produkt, ktorý v podstate bol, že dvojnásobok priemernej mzdy, čiže minimálne 2 mesiace ľudia na to museli odložiť. Dneska to PlayStation stojí, myslím, že teraz to posledné, keď vyšlo, tak nejakých 500 eur to stálo, nie? 500 eur to bolo PS5, áno. Okay. A najdrahšia konzola, ak sa nemýlim, ale možno sa mýlim, ale keď sme uvádzali PS2, PlayStation 2 a to dokonca začínalo na nejakých 25 tisícoch korún. No tak to je celkom akože... To bola šupa. To je celkom šupa, no ale dneska si za tie peniaze kúpiš, za tú výplatu kúpiš 3 tie konzole, máme 1500 zhruba minulý rok, priemernú mzdu. Takže to nepomere jasne, takže to bolo asi aj celkom náročné to nejak dostať do povedomia. Podarilo sa vám to? Keď by vám nepomohli teda tie Vianoce? Podarilo sa samozrejme, mali sme celkom štedrý rozpočet na marketing, takže sme robili rôzne veci, sme sponzorovali televízne relácie, ak si niekto pamätá VTV. Najprv bolo VTV a ako sa to volalo? Teraz si neviem spomenúť názov tej relácie, ale tam sme chodili každú nedeľu natáčať, tam sa hralo a boli tam celkom známi dneska herci, dokonca aj poslanci, ktorí to moderovali, nebudem menovať. Možno mali ostať pri tom, nie?
Ale aj celkom áno, ale bolo to celkom zaujímavé. No potom prišla Maxihra zároveň a je pravda, že v Maxihre sa používal Crash Bandicoot titul a to bolo na Slovensku úplný fenomén, táto hra, ktorú sme predali mesačne, bolo 1, 2, 3, myslím, že až 5 pokračovaní tejto hry a z každej sme predali 100 mesačne. Čo vlastne, pri týchto herných tituloch je ten životný cyklus veľmi krátky. Zvyčajne, že hra príde na trh, predáva sa nejakú krátku dobu a potom ten predaj úplne ustane. Príde 2, 3, keď je tá hra úspešná. Ale Crash Bandicoot na Slovensku my sme predávali na tony, dá sa povedať, vďaka tej Maxihre. Tak to je parádička. Ty máš ešte stále plejku doma, že zahráš si? No samozrejme, jeden máme na prízemí, jeden na poschodí, lebo aj syn, keďže mu ho dosť obsadzujem. Tak... A jeden na medzi poschodí, aby sa nenudil, keď ideš hore? Aj syn si musel kúpiť takisto, lebo ináč by sa k tomu veľmi nedostal. Ale zase je pravda, že dnes už som sa obmedzil len také, akože na hranie takých hier, ktoré len si zapnem na pol hodinku alebo na 20 minút a zase to vypnem, čiže väčšinou FIFU. Jasné. Akože ja sa priznám, že mám Xbox doma, čiže asi neviem, že v to by sme sa nezhodli. Absolútne nie. A ja stále neviem, lebo ja sa v tom nevyznám v tých hrách ani v tých konzolách, čiže mne sa Xbox páčil viac vizuálne, že mi to viac zapadá do interiéru, čiže ja neviem medzi tým tie rozdiely, mi to príde všetko rovnaké. Ale v podstate áno, samozrejme, že sú to dva konkurenčné produkty, je to otázka aj toho brandu. Potom samozrejme veľmi dôležité, aké tituly na ktorú konzolu vyšli a čo si ty chcel zahrať. Čiže bolo extrémne dôležité, boli exkluzivity, to znamená, čo vyjde len na PlayStation alebo prípadne na Xbox. A podľa toho sa aj tí ľudia rozhodovali, lebo ktorú konzolu kúpiť, pretože ty si kúpíš tú konzolu a to je ako trojský kôň, potom už len dokupuješ tie hry a na tom je ten biznis, nie na konzolách. Jasné, čiže väčšie gro toho biznisu je na tých hrách. Jednoznačne, tam sa predávalo, ja som zažil, a to už neviem, v ktorom bolo roku, sme predávali hru Gran Turismo, to možno ti niečo hovorí. A bolo Gran Turismo 2 a v ten rok, kedy sa uviedol na trh táto hra, tak generovala obrovskú časť zisku celkového Sony celosvetovo, pretože tam predávaš proste software. Jasné. Tam nepredávaš to železo. Áno, čiže to je nákladovo nižšie, ale respektíve ten vývoj zase stojí určite niečo. Dobre, ty s takou láskou o tom rozprávaš, prečo si sa vlastne odtiaľ odišiel potom? Ja som zo Sony neodišiel ešte keď som mal PlayStation na starosti, ono aj v tej firme to malo moja kariéra nejaký vývoj a ja samozrejme som mal nejaké ambície, chcel som v tej hierarchii alebo tej organizačnej štruktúre stúpať a chcel som viac zodpovednosti, o čo som si teda aj požiadal. A bolo mi vyhovené, kde som sa stal následne tzv. Sales manažerom. To znamená, že z produkt manažera, ktorý má na starosti nejakú produktovú kategóriu, som dostal tým ľudí, z ktorých alebo tým produkt manažerov, ktorých som mal na starosti. Čiže prevzal som potom zodpovednosť za časť predaja spoločnosti, ale teda tých produktov, toho portfólia. A tým pádom už z toho PlayStation som sa ako keby vzdialil. Čo aj dnes docela ľutujem, pretože tam bola tá najzaujímavejšia časť tej práce a stretával som najzaujímavejších ľudí, ale zase z hľadiska mojej kariéry to bol jednoznačný posun, že som získal viac zodpovednosti. Dobre, a ako si dostal potom vlastne k tým realitám? Reality, ten prechod bol naozaj veľmi výrazný, pretože v Sony som bol 9 rokov, čiže som s tou spotrebnou elektronikou a s týmto biznisom bol veľmi prepojený. No ale ozval sa mi spolužiak z vysokej školy, že jeho šéf zakúpil licenciu nadnárodnej spoločnosti pre Slovensko, alebo práva vlastniť túto značku pre náš trh a hľada riaditeľa. A či teda by som nemal záujem si to vypočuť a nejakým spôsobom teda, že či by sme do toho nešli. Na prvé počutie mi to znelo tak nereálne, pretože z elektroniky spotrebnej do reality je naozaj to je veľmi, veľmi veľká vzdialenosť. No ale napriek tomu sme sa stretli a sme sa teda o tom pobavili a mne to dávalo hlavu a petu. A samozrejme bola to obrovská príležitosť vybudovať niečo na zelenej lúke, čo sa ti nestáva úplne každý deň. Takáto príležitosť, takže sme sa nakoniec dohodli a sme do toho išli. No, to je... Dobre, teraz ty si sa rozhodoval o tom, tam prebehol určite nejaký proces aj v tebe, že keď si to riešil, lebo išiel si do toho s tým, že už ideš podnikať, že už nebudeš zamestnanec, predpokladám. No nie celkom. Nie celkom, pretože tá dohoda bola, že áno, tá spoločnosť bola slovenská, bolo to nové, ale ja som tam začínal ako zamestnanec. S tým, že som dostal možnosť, že keď dosiahnem nejaký cieľ, množstvo otvorených kancelárií, tak som dostal ponuku, že by som sa mohol stať aj partnerom.
tak sa to aj stalo v nejakom časovom teda horizonte. To znamená, že do toho podnikania som išiel. Samozrejme, obrovská bola zmena v tom, že v Sony my sme nejak neriešili na mojej pozícii, či má firma na účte peniaze, alebo vieš, riešiš si svoj budget, riešiš si svoje náklady, ktoré sú naplánované a o ostatné sa nestaráš, kdežto už v tej novej spoločnosti už táto zodpovednosť tam nastala. Dobre, a ty si tú zodpovednosť pocítil až potom, keď si stal spoločníkom, alebo už vtedy, keď si tam začal? Aj keď som začal, pretože v podstate som dostal na starosti, alebo som mal všetky kompetencie z hľadiska, vlastne stal som sa prokuristom spoločnosti, čiže už som prevzal zodpovednosť aj za hospodárenie spoločnosti. Samozrejme, dostal som nejaký rozpočet, nejaký prvotný kapitál, s ktorým som musel nejak nakladať. Jasné. Čiže áno, rozdiel to bol, ale to uvedomenie si toho celého chvíľočku trvalo a to prevzatie tej zodpovednosti, ja si povedal, každé rozhodnutie stojí nejaké peniaze a samozrejme dobré rozhodnutie to posúva celú firmu dopredu a zlé rozhodnutie dozadu. Toto v tom Sony, v tom obrovskom kolose, až tak ako keby na toho zamestnanca nevplývalo takéto niečo alebo takéto nejaké okolnosti. Jasne, ja sa na to pýtam hlavne preto, lebo v princípe vždycky, keď človek prechádza z toho modelu, že je zamestnaný do podnikania, tak je to pre neho náročné. Hej, že je to také, že zrazu je úplne inak, že už nie si v tom, že tu ti dá zamestnávateľ, toto spravíš a za to dostaneš také peniaze, ale ty si ten prechod mal troška iný. Hej, že ty si aj na začiatku možno dostal nejaké noty, že takto budeš robiť, keď si začínal ako zamestnanec a potom si sa transformoval až do toho podnikania. Správne tomu rozumiem. Bolo to také plynulé, nebolo to také dramatická zmena. Mne práve ten prechod pomerne vyhovoval, pretože som zrazu získal absolútnu slobodu v tom, ako veci robiť. Samozrejme, že to nie je absolútna sloboda, ale je tam sloboda zo sebou prináša zodpovednosť. Jasne. Ale pre mňa to bol veľmi príjemná zmena. V tom, že zrazu môžem naozaj si robiť rozhodnutie, ako chcem. Samozrejme v tých korporátoch, okrem tých pozitívnych vecí, tam človek rieši aj veľa vecí, ktoré ako keby mu otravujú život, tak toto ako keby úplne odpadlo a ja som sa cítil fantasticky. Tá zmena bola naozaj vynikajúca. Nebolo to ani o tom, že zrazu som musel viac pracovať, lebo je to na mojom, alebo niečo v tom, lebo musím povedať, že aj v tom Sony som vlastne tam tej práce bolo, musím povedať, že ešte aj viac snáď. Bolo to také, že naozaj do 10. večer, takmer denne sme tam všetci boli. Sme mali jedného kolegu, ktorý trval na tom, že o 6. chodí domov, lebo má rodinu a malé deti a my sme na neho pozerali, že tak na odpadlíka, hej. Čiže bolo to iné, čiže zrazu to bolo o tom, že ráno som vstal a som si sám mohol určiť deň a to, ako ten deň bude vyzerať. Áno, to je pravda. To je obrovská zmena. A moja predstava o tom bolo, pretože tá nová spoločnosť je to podnikateľský koncept. To znamená, každý človek, ktorý v ňom nejakým spôsobom funguje, je podnikateľ. Čo pre mňa bolo v mojich predstavách, že to snáď nemá žiadnu chybu, že každý, kto predsa podniká, je tak motivovaný rozvíjať svoj biznis a tá motivácia je stále rásť a rásť, že to naozaj nebude, alebo nemá chybu, alebo že to bude nezastaviteľné. No, samozrejme, časom som zistil, že každý z nás, aj keď sme podnikatelia, má úplne iné motivácie a niečo iného zaujíma. A či je to naozaj len honba za peniazmi, alebo na druhú stranu nejaká rovnováha v živote, že o 3:00 môžem ísť do lesa na huby, stretnúť medveďa. Tak toto všetko, ako každý z nás to má nastavené trochu ináč. No a tam je určite potom aj zmena, lebo ty si spomínal, že si robil toho sales managera, či si mal slediť nejakých ľudí pod sebou, ktorých si riadil. Keď si budoval tú sieť, ktorá bola teda najväčšia na Slovensku, myslím, že stále nikto neprekonal. Nie. Tak zasi začal viesť tých ľudí, ale predpokladám, že to bolo troška iné ako v tom zamestnaní, keď si ich mal pod sebou. No, tu sú dve roviny tohto celého, alebo bolo to v dvoch rovinách. Jednak samozrejme boli ľudia na centrále, ktorí sú klasickí, ale boli klasickí zamestnanci, ale aj pri tejto forme riadenia som sa to snažil mať tak, aby tí ľudia to považovali, tú prácu, ako keby to bola ich firma. Okay. Aby to vnímali, že naozaj to dáva zmysel. Čiže dal si im akcie spoločnosti? Prosím? Dal si im akcie spoločnosti? Nie. To sa nestalo. Vieš čo, ja si osobne myslím, že ani akcie spoločnosti niekedy nemusia u niekoho znamenať, že to vníma ako svoje. Každý to máme proste v hlave nejak nastavené. A pre mňa to bolo dôležité hlavne preto, aby sme sa spolu dobre cítili, aby nás tá práca bavila. To bolo samozrejme extrémne dôležité.
ale ono aj tí ľudia nakoniec prenášajú, lebo oni komunikovali s tou sieťou vo veľkej miere a teraz buď prenášajú svoju nejakú zamestnaneckú frustráciu, alebo práve naopak, bez toho, aby ja som tam bol alebo stál, tak sa stále snažia tým ľuďom pomôcť v tom podnikaní. Jasné. No a teraz odpoviem na tú tvoju otázku, to B, samozrejme potom tu bola tá sieť. A to riadenie siete, pokiaľ tu máme, alebo pokiaľ sa bavíme o tom, že sú to všetko podnikateľi a majiteľia spoločnosti, ktorí robia tie finálne rozhodnutia o tej svojej firme, tak je to iný typ leadershipu, ako keď niekomu platím každý mesiac výplatu a viem sa na ňom trochu voziť a ako viem mu presne prikázať, čo má robiť, alebo čo robiť. Zobrať, dať bonusy a tak. Presne, a ty nebudeš na home office, berem bonusy, dávam bonusy. Čiže cez tie peniaze. A je to iný typ leadershipu. Franchiseová sieť je jednoznačne partnerský vzťah. Máte to podobne nakoniec aj vy, určite. A treba s tými ľuďmi, samozrejme, treba v prvom rade, aby to fungovalo, treba získať vzájomný rešpekt. To znamená, že sa rešpektujeme navzájom, rešpektujem ja tú sieť v tom, čo robí a ako to robí a že majú svoju úlohu, ale oni musia rešpektovať aj mňa, že zase moja úloha je občas urobiť aj to rozhodnutie a určovať smerovanie tej spoločnosti, samozrejme v komunikácii so sieťou. Nikdy tú spoločnosť tohto typu nemôžete viesť tak, že vidíte jedným smerom a sieť druhým smerom, to nikdy nemôže zafungovať. Čiže to, aby to fungovalo, tam je jednoznačne jedna dôležitá vec a to je komunikácia. Nastaviť tú tonalitu, byť s tými ľuďmi, chodiť medzi tých ľudí, rozprávať sa s tými ľuďmi. Samozrejme, už tých kancelárií, keď sú desiatky, nie je fyzicky ani psychicky možné tam byť non-stop, ale tí ľudia musia vedieť, že keď potrebujú, že tam som. Hej. Čiže a toto trvalo vlastne nejakých 17 rokov tú sieť tmeliť. Hej, pretože ono aj to okolie, ten trh sa nejakým spôsobom mení a cez ten leadership a cez tú komunikáciu vlastne previesť tú sieť tými rôznymi obdobiami, či už realitných kríz, alebo teda keď rástol trh, ale samozrejme mení sa aj to okolie z hľadiska IT. My sme napríklad, keď sme začínali v 2006, tak veľa ľudí sme do tej siete priniesli cez benefit, že môžu telefonovať zadarmo s T-Mobile. Okay. No to bolo úžasné vtedy. No dnes koho to zaujíma? Prišiel tretí operátor a ten to zničil ako keby, pretože zrazu sa to stalo normálne. Jasne. Čiže stále bolo treba hľadať nejaký dôvod, prečo vlastne v tej sieti byť a prečo to pre tých ľudí dáva zmysel. No mne sa veľmi páčilo, že si povedal, že to je o vzájomnom rešpekte a o nejakej komunikácii, že to je extrémne dôležité. My to máme v princípe rovnako a tiež si to tak uvedomujem, že pokiaľ tí moji kolegovia sme na partnerskej úrovni, OK, vieme si vykomunikovať veci, tak to dokáže fungovať. Otázka možno, že mal si ten prerod z toho, že mal si pod sebou zamestnancov na takýto spôsob leadershipu, že nejak ťa to bolelo, že cítil si to, alebo si to mal už predtým tak nastavené, lebo sú ľudia, ktorí na tej partnerskej úrovni komunikujú so zamestnancami. Vieš čo myslím? Áno, samozrejme sú rôzne typy lídrov, určite aj v tých bežných korporátnych podmienkách. No, nebolelo, ale bavilo ma to, ale áno, je pravda, a že trvalo to, trúfam si povedať, že roky, a ja si myslím, že to nikdy neskončilo, kedy sme neustále hľadali tú správnu cestu. Či pritvrdiť, akou formou, ako nastaviť tú celkovú tonalitu. Pretože mali sme obdobie, kedy, a to bolo obdobie 2008-2009, kedy sme prišli, povedzme, o značnú časť siete kvôli kríze a mnohým iným veciam a museli sme sa zamyslieť, čo zmeniť u nás doma, myslím na centrále, aby tento trend nepokračoval, aby sme ho zvrátili. Čiže neustále sme museli rozmýšľať, akým spôsobom na tú sieť pôsobiť, ako s nimi komunikovať, či príliš priateľské vzťahy sú OK, alebo či príliš direktívne vzťahy sú OK, alebo kde niečo medzi tým. A dovolím si tvrdiť, že ešte na každého z tých partnerov, alebo majiteľov tej licencie, funguje niečo iné. Čiže ešte dať to nejak dohromady. Riešenie sporov v kancelárii je neskutočne dôležitá vec. Nastavenie nejakej transparentnosti, aby ľudia nemali dojem, že vlastne, že si tu nejak prihrávam biznis na seba, niečo v tom zmysle, taká tá dôveryhodnosť. Čiže napríklad, keď chodili, veľmi dôležité, samozrejme v rámci tej siete si tí makléri budujú svoj vlastný ako keby biznis a tú
sieť kontaktov a tak ďalej, a tak ďalej. Ale áno, pri tých známych značkách je veľa klientov, alebo sú klienti, ktorí volajú na centrálu. Jasné. Dobre, a keď niekto potreboval nejakú službu v Lučenci, tak to bolo úplne jasné, poslali sme toho klienta do Lučenca. Ale čo napríklad v Bratislave, kde sme mali 10 kancelárií, a teraz, aby to nevyznelo, ktorá kancelária že ktorá dostane ktorý kontakt, tak sme to nastavili tak, že si mal brata v Bratislave. A ešte, samozrejme, presne. A to pozor, brat bol ešte prvé roky maklérom roka mnohokrát. Okay. X-krát, alebo pomerne často. A áno, u niektorých ľudí to mohlo zbudiť dojem, že to je kvôli mne, lebo ja neviem čo, hej. Ale pritom, ja som mu nemal v tom ako pomôcť, on si musel ten biznis urobiť sám, ale... A koľko si mal ľudí, akože tých majiteľov tých kancelárií, že v tom najväčšom píku, keď vás bolo najviac, že koľko ľudí bolo? Najviac bolo 50 kancelárií. Čiže 50 lídrami tých kancelárií si ty bol... Áno, stane sa, že niektorú... Má dva kancelárie, že jeden má dva kancelárie, čiže nech je ich 45. A teraz, že je to 50 ľudí, ktorí sú individuality a tým, že sú to majiteľe kancelárií, tak proste tam aj je nejaké ego, tí ľudia nejako fungujú, čo je prirodzené, hej. A teraz, že naučiť sa s nimi komunikovať je pomerne akože riadny záhul, ne? Je to výzva. Že to si nemal asi, že keď ti prišli, že mal si 3 rozhovory za večer, že neboli 3 rovnaké, každý bol úplne iný asi. No a to ešte treba prirátať tých maklérov, samozrejme. Jasné. Ale no áno, je to... Takto, túto prácu, ja keď som začínal, my sme mali také v rámci Európy šéfa a on vtedy v angličtine povedal, že regional director is the loneliest job in the world. Okay. Že práca regionálneho riaditeľa je najosamelejšia práca na svete. Do určitej miery to dá sa povedať, že to platí. To bola akože tvoja pozícia vtedy. Áno. Okay. Že to platí a naozaj to nemôže robiť niekto, koho to nebaví. Čiže v tom naozaj treba nájsť záľubu. A mňa to naozaj bavilo. Tí ľudia samozrejme, že občas aj bol hnev, alebo však tá práca s ľuďmi taká je, aká je, to všetci vieme, ale áno, s každým jedným sme museli nájsť tú správnu komunikáciu. Niekto potreboval veľmi často. Boli ľudia, ktorým stačilo raz za rok si zavolať, boli úplne v poriadku, každý trošku ináč, ale zároveň, to by som sám nikdy nezvládol. Potrebuješ mať ľudí, ktorí s tými ľuďmi aj častejšie komunikujú. Hrozne je dôležité a extrémne dôležité, aby oni mali komu zavolať. Áno. Aby lebo oni, keď potrebujú, vtedy zavolajú. Nikto ti nezavolá, že niečo sa mi podarilo. Takto, mali sme jedného, ktorý zavolal, že Rišo, ja ti budem volať, keď sa mi niečo podarí. On bol strašne zlatý. Tak áno, tak aj takého sme mali. A väčšinou ľudia, keď potrebujú niečo vyriešiť, vtedy volajú. A takýto to je človek, ktorý potrebuje pochváliť, tak si upýta tú pochvalu. Jasné, chápem. Neviem, prečo volal, ja som sa vždy pochválil, ale nemyslím si, že to bolo preto, že... Ja mám tiež kolegu, ktorý mi volá vždy, keď sa mu niečo podarí alebo píše, a akože ja som za to rád, lebo vidím, že on je rád, ja ho pochválim, akože super. Ale áno, jasné. Mne sa to ale ľúbi. väčšinou ľudia riešia veci, ale na to som mal ja skvelý tím, ktorý vždy, to bolo pre nás veľmi dôležité, a snáď aj najdôležitejšie tá odozva a tá kvalita odozvy, to znamená, že keď niekto zavolám na centrálu, že tam je vždy ochota a že teda vždy si nájdeme čas na toho človeka. Áno, to je dôležité. Ale aj potom samozrejme ten problém aj reálne vyriešiť, logicky. Jasné, my sme sa v podstate zoznámili, keď sme s vami ako finančný maklér začali spolupracovať v rámci hypoték pre klientov. Ja by som tu nás na chvíľu pristavil pri tom, že vy ako najväčšia sieť ste určite mali veľa požiadaviek na to, že okay, že my chceme s vami spolupracovať na tých hypotékach, predpokladám. Veľa. Je to pravda. Ono to malo svoju históriu, ja veľmi stručne poviem, lebo to nie je nezaujímavé z tohto pohľadu. Myslím, že to bol rok 2008 alebo 2009, to naozaj, alebo 2007 dokonca, je to možné. Naši českí partneri, pretože vlastne my sme mali spoluvlastníctvo spolu aj teda s kolegami z Čiech a tým pádom obidve krajiny, ako sme veľmi intenzívne spolupracovali, tak spustili produkt, ktorý sa volal ako hypotéka. To znamená, že aj naše kancelárie boli schopné prostredníctvom nejakého partnera ponúkať hypotéky svojim klientom. Čiže to bolo aj v Čechách, aj na Slovensku, tak? Začalo to v Čechách, tak sme si povedali, prečo nie na Slovensku, ako vyzerá to ako dobrý nápad. Ono, čaro tej nadnárodnej siete je, že sa inšpiruješ a robíš veci, ktoré fungujú v nejakej inej krajine. No, tak sme to prevzali, alebo teda sme to spustili, myslím, že to bolo rok 2008, no a
tam som urobil jednu chybu, že som odkopíroval z tých Čiech, že kompletne všetko, vrátanie toho partnera hypotekárneho, ja ho nebudem menovať, to nie je vôbec dôležité. Kde nastala chyba, že ten partner vlastne toto poňal ako vstup na slovenský trh. Čiže to bol český partner, ktorý... Tak, chápem. Ale problém bol, že v tej dobe nemal sieť predajcov a dokonca ani nemal ani sieť zazmluvnených bank. Čiže tam bola vlastne, to bola spolupráca 3 subjektov, jedna banka, jeden hypotekárny maklér a teda realitná sieť. A jeden maklér na Slovensku. Neviem koľko. Chápem. No. A teraz, tej banke sa to takisto veľmi páčilo, či nám sa to páčilo, sieť nadšená, že do niečoho takého ideme. A banka nám dokonca poskytla pomerne veľké množstvo billboardov, cez ktoré sme to propagovali. Čiže naozaj, že sme sa do toho opreli. Problém bol, že sme mali x klientov, ktorým nemal kto poriadne zavolať. Čiže my sme ako dodávali nestihal sa ten biznis. Nestihalo sa to, bol to problém a neviem, akú dobu to trvalo, ale potom to samozrejme sme museli ten projekt odpískať a v tej dobe som si povedal, že samozrejme pre tú sieť to bolo určité sklamanie a som si povedal, že je pravdepodobnosť väčšia, že tie kancelárie si na svojej lokálnej úrovni dokážu vybudovať vzťah s kvalitným hypotekárnym poradcom alebo finančným poradcom, s ktorým budú obsluhovať klientov. Ono to pravda bola do nejakej miery s tým, že ale do nejakej miery aj nie. Čiže boli kancelárie, ktoré mali skvelé vymyslené, niektoré sa tým vôbec nezaoberali, ale to je samozrejme ich vec. No, a ty sa pýtal, že samozrejme počas a po tejto skúsenosti samozrejme za mnou prichádzalo pomerne veľké množstvo práve týchto spoločností, ktoré ponúkali teda spoluprácu s tým, že väčšinou to vyzeralo tak, že mi nakreslili nejakú štruktúru a tam som sa dozvedel nejaké percentá alebo desatiny percent, ktoré skončia. Čo dostane, že ja som vysvetlil, že do centrálnych spoluprác nejdeme. Ono je to aj o tom, že tú sieť presvedčiť na centrálnu spoluprácu nie je jednoduché. Opäť sa bavíme o tom, že sme partneri a nie zamestnanci, čiže ja im to neviem nejakým spôsobom rozkázať. A keď do tej siete neprídem s niečím naozaj zaujímavým a atraktívnym, tak ani nemá cenu sa tým zaoberať. Čiže aj keby som chcel, keď som videl tie nakreslené percenta, ako fajn. Ale to bude jachta. Nikdy som nevidel, jachta. Taká jachtička, malá. Taký čong, by som povedal, niekde na rybníčku. No nič, v každom prípade stále som tam nevidel niečo, čo by som sa vedel chytiť, aby ja som toto predstavil do siete ako produkt, ktorý by ich mohol zaujať na spoluprácu. Áno. Až jedného dňa som sedel takto v taxíku vo Švajčiarsku a mi zavolal náš jeden bývalý maklér, že on pracuje v spoločnosti Finvia, tu už môžeme spomínať. A že by sa so mnou majiteľia chceli stretnúť, že či by teda, ako som súhlasil. Ale ja vždy s tým stretnutím som súhlasil, ja som nikdy neodmietal, ja si hovorím, to bude ďalší opäť pokus, ale tak prečo nie, rád sa stretnem. Takže tam, a to neviem, či nebolo rok 2015. Môže byť, že to tak nejak tá spolupráca začala. No a čo bolo to, že si povedal, že OK, že toto mi dáva zmysel? No, tak tam som sedel, to boli 2 majitelia vtedy a tak to prvé, čo musím povedať, osobnostne, alebo tak nejak ako ten tón stretnutia bol dramaticky odlišný od všetkoho, na čo som bol zvyknutý. Naozaj to množstvo energie, ktoré tam bolo to naozaj, že sme si, musím povedať, že padli do oka, alebo že nejakým spôsobom, sadli sme si tak nejak ľudsky, tak akože ten prvý dojem bol dobrý, tak z toho prvého stretnutia. Ale čo bolo dôležité, vlastne Finvia ma neoslovila s tým tradičným modelom, že poďme pracovať nejakým spôsobom na úrovni tých kancelárií, ale že Finvia hľadá affiliate partnera. Ak si spomínaš. Áno. Takže vlastne ako keby chceli by mať formulár na našom webe. Ten web nemal vôbec zlú návštevnosť. Tá sa rádovo bola v 10 000 mesačne. Jasné. Takže to naozaj dávalo zmysel a kvalitných vlastne návštev, pretože tam väčšinou išli ľudia, ktorí ako tú nehnuteľnosť hľadali alebo predávali alebo čokoľvek. A my sme práve v tej dobe robili nový web, alebo pracovali sme na novom webe, tak mi to prišlo, že super, takže ja nemusím ísť do siete prehovárať ľudí, dáme na web formulár, keď sa to ako zrealizuje, tak z toho ako samozrejme nejaká provízia, ale toto mi prišlo ako dobrý začiatok spolupráce vo vhodnom čase a si hovorím, prečo to neskúsiť.
Takže vlastne tú nohu do tých dverí Finvia vložila takýmto spôsobom. No tak akože ja som rád, že sa im to tak podarilo, lebo tá spolupráca, že z môjho pohľadu, aj keď to porovnám v rámci toho trhu, určite si sa aj ty s tým stretol, že poviem to tak možno, že nemá to období. Hej, že asi nie je také, že viem, že vznikajú nejaký, že finančný maklér si spraví realitku a dajú to nejak dokopy a tak, že nám sa to podarilo tak celkom pekne spojiť, si myslím. Čiže to je... Ty si tam vnímal aj nejakú pridanú hodnotu možno pre klienta, že dáš tomu klientovi, ktorý si príde kúpiť nehnuteľnosť, tak mu dáš aj tie služby? Vtedy sme takto nad tým ešte nerozmýšľali. Ani som nepoznal vás ako tú prácu, alebo aj vás ako ľudí. Prišlo mi to ako myšlienka, ako e-shop, alebo niečo v tom zmysle, že naozaj vieme zužitkovať tie návštevy ľudí aj bez toho, aby nevyhnutne museli u nás kúpiť nehnuteľnosť. Prišiel mi to ako dobrý nápad z tohto pohľadu, ale malo to svoj vývoj nakoniec. Áno. A ten vývoj bol taký, že samozrejme neustále nás teda oslovovali tie spoločnosti a už boli niektoré, nemyslím to zle teraz, ale až agresívne, že teda hľadali tú cestu ku mne, možno cez môjho partnera a tak ďalej. Jasne. Tak som teda prišiel do Finvie a som sa spýtal majiteľov, že chlapci, že asi sa tomu nevyhneme úplne, ale chcete aj tú sieť, chcete spolupracovať na úrovni aj tých kancelárií, čiže vašich poradcov. No oni samozrejme, že jasné, že chceme. Hej. A to bolo, myslím, že asi rok, alebo menej ako rok od začiatia spolupráce. Tak som hovoril, dobre, tak príďte prosím vás za mnou s niečím, čo naozaj by bolo nie len o tých percentách, ale aby to bolo naozaj akože úplne odlišné, lebo keď chceme nejaký zaujímavý produkt, dáme tomu vlastné meno, to všetko môže byť, ale nech to je iné ako povedzme tá bežná ponuka. Jasné. No a teraz tu bola ešte jedna dôležitá vec, keď sme sa pre tú Finviu rozhodovali, lebo opäť tých ponúk bolo X, ale ja som samozrejme bol pozývaný na vaše stretnutia, mal som možnosť s vami hovoriť. A mal som dojem, že ten štýl riadenia tej hodnoty tej spoločnosti smerom dovnútra, čo nakoniec sa prejavuje potom aj smerom von klientom, sú veľmi podobné tomu, čo sme robili my. Čiže nespájali sme dva úplne nesúrodé ako keby subjekty, ale ktoré spoločné vôbec nič nemajú, ale mal som ten dojem, že toto by mohlo fungovať aj z toho hľadiska tých hodnot, ktoré my ako sme spoločne vyznávali, veľmi podobné. No tak na konci dňa v princípe to je aj to, že ako si ty povedal, že tí ľudia u teba neboli vtedy zamestnanci, čiže ty si to nevedel nakázať, že OK, a teraz budete s týmto človekom robiť hypotéky pre vašich klientov. Muselo to byť, že ten realitný maklér aj s tým finančným maklérom si museli vybudovať vzťah a pod dôveru a na základe toho mohli ďalej robiť vlastne ten biznis. Je to tak a ono to najprv chcelo, samozrejme ten produkt vytvoriť a teraz ho do tej siete presadiť, alebo predať, alebo ako to nazvem. Takže ja som s majiteľom Finvie vlastne strávil na cestách strašne veľa času, pretože sme individuálne obehli naozaj všetky kancelárie, kde sme im vysvetlili, ako to funguje, ako to je. Samozrejme, tie reakcie boli trošku rôzne. Určite. Boli extrémne pozitívne až do úplne odmietavých. Proste naozaj sme sa stretli so všetkým. Potom samozrejme bolo potrebné neustále pracovať na tom, aby pre tú sieť a bolo jasné, že toto je pre nás jedna z priorít. Aby sme ten produkt pre toho klienta mali, lebo čím viac spojíme tých hypoték pod jeden, povedzme, dážnik, tým viac alebo tým väčšiu sílu máme voči aj bankám a podobne, tým je ten produkt významnejší. Samozrejme, my sme to, a teraz čím je to zvláštne, jednak sme tam nastavili nejaké benefity z hľadiska, povedzme, výhodnejších poistiek pre klientov, alebo aj dokonca výhodnejších úrokových sadzieb, čo tam potom niektoré naše konkurenčné firmy alebo vaše protestovali v tých bankách. Áno. Ale stalo sa napríklad v jednom meste, že z tej konkrétnej banky poslali klienta do tej našej kancelárie, že tam bude mať ešte o 0,1% nižší úrok. Čiže naozaj to dávalo zmysel. Ale dnes, musím povedať, vtedy sa nám to stalo úžasné, dnes viem, že napríklad pre vás ako obchodníkov Finvie, napríklad tá poistka nebola veľmi zaujímavá, pretože vlastne tam nebola provízia. Áno. Čiže áno, bol to dobrý marketingový produkt, ale to, čo som sa naučil aj v tom Sony, je, že aj ten predajca musí byť dostatočne dobre zaplatený, aby vôbec ako ten produkt predával. Hej? Čiže možno sa vám podarilo
nejaké tie poistky sa tam ako keby realizovali za tú sumu a popri tom ste iné produkty s tým klientom takisto vyriešili. Ale dnes už chápem, že z tohto pohľadu možno toto bola trošku slabina toho celého pre vás. No a potom ešte samozrejme sme to prepájali s tým onlineom, kde vlastne môjim cieľom bol, aby tí makléri ten produkt ako naozaj zobrali za svoj, pretože na ich podstránkach samozrejme boli odkliky na tie kalkulačky a bolo veľmi dôležité aj z hľadiska marketingu toho celého produktu, aby my sme vedeli, že keď si klient odklikne to u toho makléra, aby teda ten maklér bol za to odmenený. Jasné. Čiže aj toto sme celé spracovali ako jeden balík, no a potom sme začali cestovať po sieti. Treba povedať, že ako percento dnes veľmi ťažko odhadovať, že aké percento siete sa nám podarilo do tej spolupráce ako keby dostať, ale bolo to vysoko nadpolovičné. Áno, akože z toho pohľadu vravím, že ja pohybujem sa na tom trhu a viem, že takéto spolupráce väčšinou fungujú na lokálnej úrovni. Takže proste to mám nejakého kamoša, som predám reality, mám kamoša, čo robí financie a s ním v podstate ako keby spolupracujem. Nám sa to podarilo spraviť kvázi celkom plošne a teda ty vnímaš možno ten produkt takú ako jednu z tých kľúčových vecí, že sa to podarilo? Toto považujem za skôr úspech ako neúspech. A dodnes ten produkt ako funguje a pretrváva. Áno, tam je veľmi dôležité. My môžeme na tých centrálnych úrovniach vymyslieť čokoľvek, keď vy si nesadnete v tom regióne, keď napríklad tá realitka nie je spokojná s tým maklérom, alebo ho obchádza, alebo ja neviem, naopak, akože že nedokážete dobre komunikovať. Áno, stalo sa nám, že v niektorých mestách to proste z tohto dôvodu nesadlo úplne, ale to už je asi prirodzené. Určite áno. Dobre, čiže teraz sme v období, že ty v tej sieti dneska už nepracuješ. Už tam nie si, už ju nevedieš. Je to tak. Je to tak. Áno. A situácia dneska na finančnom, respektíve na tom hypotekárnom trhu je dosť zlá. No, tak porovnaní. Mali sme krásne časy, ktoré my už asi nezažijeme, keď ti peniaze stáli menej ako percento. Tá úroková sadzba bola extrémne nízka a dnes už vieme, že to je síce krátkodobá oslava, ale že nás to dobehne v nejakom časovom horizonte, či už cez infláciu alebo podobne. Čiže áno, žili sme na úkor dnešných dní a prišlo to, čo nevyhnutne prísť muselo a to bolo zvýšenie úrokových sadzieb a výrazné ochladenie jednak hypotekárneho trhu, ale samozrejme aj ochladenie aj realitného trhu. Ty si v podstate takmer rok už preč z toho biznisu. Je to presne rok. Je to presne rok a ty si už ešte si bol ty vo vedení, keď ten pokles začal, alebo nepamätám si to presne, že... Myslím, že bol, pretože ono to začalo posledný štvrť roku 2022. OK. A ja som končil niekedy v apríl, povedzme. Že pol roka si de facto ešte si to zažil. Pamätáš si, že aké boli tie prepady na tom úvode? Lebo tam to bolo dosť také, že... Asi ten prvý kvartál 23. Teraz, keď sa bavíme o tých realitách, takto, ten polrok posledný, predsa len tie reality sa ešte doťahujú nejaké obchody. Čiže ja som to ešte ako to necítil, ale tie prepady potom aj následne a každá spoločnosť to mala trochu iná, ale z počte transakcií to išlo dole zhruba okolo 30%. Okolo 30 to ešte celkom slušné. Keď hypotéky idú 70, vtedy nastúpili tí hotovostní klienti. Áno, lebo vtedy bol vlastne ten prepad bol na úrovni 60%, 60-70%. Netreba zabúdať na to, že ten 21-22 roky, ten previs toho dopytu nad ponukou bol obrovský. Čiže keď aj klesnú hypotéky 80%, stále, keď na jednu nehnuteľnosť si mal 10 ľudí, tak zrazu si mal 2 alebo 1. Čiže ono sa to nakoniec aj tak predalo v konečnom dôsledku. Čiže ten prepad nebol pre realitné spoločnosti priemere, nech sa bavíme o 30%. Ono potom to malo svoj vývoj, koniec roku 2023 bol ešte pomalší, čiže tam nejaké percentá išli dole. Tam treba brať do úvahy aj jednu vec, a to je tá, že vždy, keď prichádza k spomaleniu realitného trhu, znižovanie cien nehnuteľností má vždy nejaké oneskorenie. Tí predávajúci, oni stále vidia staré ceny na internete, oni nie sú veľmi ochotní akceptovať, že zrazu nedostane svojich 100 000, ale iba 60 000. To je psychologicky pomerne náročné pre tých ľudí, aj keď pred 5 rokmi to mohlo stať 30 000 tá nehnuteľnosť. Ďalšia vec je tá, že sú takí, ktorí vyslovene nepotrebujú predať, tak tí aj stiahli tú nehnuteľnosť z trhu. Čiže tie reakcie sú rôzne. Ale áno, keď sa
jedna vec sú dáta a druhá vec je, keď sa bavíte s tými ľuďmi, ktorí na tom trhu reálne sú. Samozrejme, každé mesto trošku ináč aj zafunguje. A pocitovo pre tých ľudí bolo, že sa ten trh spomalil veľmi dramaticky, veľmi výrazne. No práve, že toto, že keď si povedal tých 30%, tak mňa to zaskočilo, že to bolo také nízke číslo, lebo však som v kontakte vlastne s tými realitnými maklermi a mám pocit, že to je ďaleko viac tento spomalenie. A možno otázka, ktorú vlastne ty tento rok si sa venoval aj tomu, že si chodil po rôznych konferenciách ako realitný expert. A dnes je tá téma toho, že ako sa tie ceny nehnuteľnosti budú vyvíjať, stále aktuálna. Ja posledný rok, že vždycky, ja mám na to svoj názor a keď počúvam, že posledný rok, že všetci realitní experti alebo proste zastupcovia realitného sektora hovoria jedno a to isté. Už to pôjde len hore. Už sme dole, už to pôjde len hore. No. Ale realita je taká, že to stále klesá. Tie ceny nehnuteľnosti možno, že kozmeticky. Veľmi mierne. Takto, jedna vec je, že nemáme úplne dobré dáta na Slovensku k dispozícii. My tu pracujeme s dátami ponukových cien. Ponukové, Národná banka zverejňuje vždy vývoj cien nehnuteľnosti, ale oni to ťahajú z portálov. Inzeráty si pozrieme. Čiže to, čo tam vidíš, je vlastne, že áno, cena ponúkaných nehnuteľností sa zvýšila alebo znížila. Okay. Reálna predajná cena ale je vždy iná. Povedzme, v čase boomu sa mnohokrát mohlo stať, že ponúková cena bola, 100 000, ale keďže bolo veľa záujemcov, tak sa to vytiahlo aj na 120, povedzme. Ale dnes je doba, kedy sa niečo ponúka za 100 000, ale vie, že je na cenu, povedzme, ešte o 20%, o 10, 15% dole. Čiže je to naozaj rôzne. Čiže keď Národná banka hovorí, že klesla cena o 5%, tak môžeme počítať, že je to možno o 15%. No a tie poklesy minulý rok boli niekde rádovo ponukových cien 20%, čo môj odhad je, že teda reálna cena možno klesla o 30%. Netreba však zabudnúť na jednu vec, že 5 rokov dozadu, čiže od nejakého povedzme 2018. do 2022 stúpli ceny o nejakých 80-90%. No to je samozrejme. Čiže tá cena klesla ako keby... Ono sa to tak akože upravilo, len mne sa skôr jedná o to, lebo ja dneska počúvam, že strašne veľa to, že ja chápem aj tú motiváciu, prečo sa to hovorí, že to bude raz, lebo potrebujú predávať. Aj developeri sú rôzne platené články v médiách, že ten developer si to zaplatí, aby to takto bolo. Ty tam, ako to vidíš tak reálne, že môžu tie ceny začať vstúpať, tých nehnuteľností aktuálne? Teraz vyšli čísla posledné Národnej banky za prvý rok 2024. Veľmi čerstvo sú vonku. Áno. A tam napríklad, a stále sú, pripomínam, sú to ponukové ceny. A celkovo ceny klesali o 5% ponukové, čo nie je veľmi veľký pokles. Teraz myslím oproti poslednému štvrť roku 2023. Ale napríklad v Bratislavskom a Nitrianskom kraji mierne stúpali ponukové ceny. No a teraz čo sa nám deje? Od začiatku toho zlomu na trhu, kedy stúpli úrokové sadzby, ubehlo povedzme 1,5 roka, čo je pomerne veľká doba. A dnes sa nám pomaličky, ale to nie je nejaká dramatická zmena, začínajú na trhu objavovať ľudia, ktorí takzvané odložené rozhodnutia. Ktorí minulý rok jednoducho odkladali rozhodnutie zobrať si hypotéku alebo do tej banky ako keby ísť, alebo ísť do kúpy nehnuteľnosti. Oni sa na tom trhu začínajú objavovať. Tých dôvodov môže byť viac, jednak tie ceny nehnuteľnosti nejak dramaticky neklesajú. Zase, že budem čakať teraz 15 rokov, nebudem čakať na pokles nehnuteľnosti. Druhá vec je tá, že možno sa ľudia trošku skľudnili, lebo minulý rok naozaj tie správy boli rôzne a ako bude stúpať cena energií, tá neistota bola veľmi, veľmi cítiť a tá spotrebiteľská dôvera tým pádom bola pomerne nízka. Tak dnes už sú ľudia trošku skľudnení, ako cítia nejakú stabilitu. Či je reálna stabilita, o tom si môžeme baviť možno v nejakom inom podcaste, ale sú odvážnejší a do tých hypoték idú. Tam je iný trošku problém, ktorý dlhodobo ako máme, je, že... Ale to sú dva faktory, ktoré sa bijú. Jeden faktor je ten, že na Slovensku je stále veľký nedostatok nehnuteľnosti na bývanie a to je niečo, čo sa veľmi ťažko zmení. Máme nejaké dáta, že myslím to v zmysle tak, že dobre, že teraz keby sa postavilo tých 25 000 kolárových bytov, že či by to náhodou vedelo ovplyvniť ten trh. To by už ovplyvnilo, samozrejme. Vedelo by to ale nie až tak dramaticky. Jednoducho máme tu nedostatok, čiže tá ponuka je stále nízka, čiže ako čakať nejak, že
z nejakého dôvodu tu klesnú o 40% ceny nehnuteľnosti. Toto je nejaký brzdiaci faktor, alebo faktor, ktorý tomu bráni. Na druhej strane, samozrejme nesmieme zabúdať ad jedna na nejakú demografickú krivku, to je dlhodobý nejaký ako trend, ktorý je skôr negatívny, čiže aj ten dopyt skôr má tendenciu sa znižovať, ako zvyšovať. To je jedna vec, čiže to zase hovorí proti zvyšovaniu cien nehnuteľnosti, nejakému výraznému, ale potom je to ekonomická sila obyvateľstva. Jednoducho tí ľudia si môžu dovoliť len do nejakej miery tie hypotéky kupovať a tak ďalej. Čo samozrejme podľa mňa do budúcna bude mať vplyv aj na zmenu vlastníckej štruktúry, kedy sa budú nehnuteľnosti do nejakej miery. Dnes každý Slovák vlastní nehnuteľnosť, ale to v budúcnosti nebude platiť a bude koncentrácia vlastníctva nehnuteľnosti. Že skôr tie prenajmy budú. Jasné. No lebo dneska máš ešte, že významný faktor pomedzi aj tú demografiu, čo si spomínal, je tá kúpna sila, ale tá silno pramení z toho, z tej regulácie bankového sektora štátom. Hej, z toho, že ako štát hovorí bankám, že do akej miery môžu zadlžovať ľudí, čo je z môjho pohľadu správne, že tam nejaká taká brzda je. A dneska ja nemám pocit, že ľudia by nechceli kupovať, ale im banka nedá peniaze proste. No je to tak, že na to nedosiahnu, alebo dosiahnu, ale musia, že dneska nemáš 100% hypotéky prakticky, no problém musia je, mať hotovosť. Oni na to ani nedosiahnu, lebo príde klient, ktorý so svojím príjmom chce kúpiť byt, poviem príklad, že za 100 000, 110 000 a z jeho príjmu mu vychádza 70. A to je limitujúci faktor, to nejak neprekonáš. A tam si skončil, čiže toto, že keď ja z tohto titulu som taký troška skeptický voči tomu nejakému, že nárastu cien extrémnou nehnuteľnosti, jasné, Bratislava, kde sú iné pláty, kde tí ľudia inak zarábajú. Jasné, že tie byty tam stojí násobne viac ako tu na Liptove, ale tam sa s tým dá pracovať podľa mňa lepšie. Preto aj tie čísla, čo vyšli za ten posledný kvartál, tak práve, že tú Bratislavu dávali do toho, že OK, že tam tá cena troška zrastla. Určite to má nejaký ten efekt. Samozrejme, no zase netreba zabúdať na jednu vec, že aj keď už som počul rôzne články, že tá éra skončila, ale z posledných 100 rokov ľudstvo neustále bohatne. Áno. To znamená, že aj ceny nehnuteľnosti vlastne nikdy, aj napriek krátkodobým poklesom, vlastne je to dlhodobá je. Ale zase už som počul rôzne názory, že možno ako už to bohatnutie končí, však máme tu jednak vojnové konflikty a prístup k surovinám bude ako keby iný, ako býval. To už sú záležitosti, ktoré sú síce ako nad témou, o ktorej sa bavíme, ale na druhej strane to ten vplyv má. No a samozrejme tá demografia, tu neoklameš nejako. Demografia je najväčší problém dneska, ktorý máme tu na dlhodobého aj toho ekonomického hľadiska, lebo proste tá pracovná sila nám bude ubúdať. Čiže to je tak. Dobre, čiže ty posledný rok si mimo toho biznisu, ale vraciaš sa do neho. Posledný rok, áno. No mimo. Ako sa to vezme, pretože toľko rozhovorov s rôznymi ako mimoriadne zaujímavými ľuďmi som naozaj asi nemal v priemere. Naozaj bol to pre mňa veľmi zaujímavý, veľmi poučný a veľmi taký rok, kedy som naozaj sa rozhodoval a že ako ďalej. Jasné. Pretože 17 rokov je strašne dlhá doba a to človek už má také klapky na očiach a naozaj si ide svoje a ja som si nikdy nejak nepredstavoval, že by to malo byť ináč. No takto to nastalo a bolo to extrémne zaujímavé obdobie. Zároveň aj v súvislosti s tým, že som mal možnosť aj vystupovať na konferenciách alebo na tých konferenciách aj počúvať a komunikovať s ľuďmi. No a teda sme rozmýšľali, ako naložiť aj s tou mojou skúsenosťou a vlastne ako chceme žiť svoj profesionálny, ale tým pádom aj osobný život ďalej. Takže áno. Sme mladí, ešte nemáme toho veľa pred sebou. Sme niekde v polovici, tak polovica ešte stále chcem sa dožiť 100, samozrejme. To je plán. Dobre, a čo teda plánuješ? Čo máš ďalej v pláne v tom? Tak sme sa rozhodli, aj keď teda som si povedal, že budem mať otvorenú myseľ a že teda naozaj nebudem hovoriť nie na čokoľvek, aj čo vyzerá trošku ako šialene, alebo trošku ináč, lebo nakoniec aj do tých realít ísť bolo šialené. Ja ti poviem pravdu, že keď som sa dozvedel, že končíš, tak prvá vec bola, že som písal šéfovi, že mal by ťa sem zlákať do našej firmy. No, povedal som si jednu vec, že budem pristupovať trošku ináč, aj k tomu biznisu, takže ja si myslím, že tú spoluprácu budeme mať ďaleko užšiu, aj s vami. Hej. Čiže v
chcel som sa hlavne ponaučiť z tých chýb, ktoré som možno urobil, alebo ktoré som mal nejak ináč nastavené, alebo som na to pozeral zlou optikou. Takže áno, ten čas som využil aj na to, aby som zosumarizoval to, čo viem a to je, čo je pozitívne a čomu verím. A zároveň už neopakoval tie chyby, ktoré som možno robil, aby teda, lebo od toho sú takéto zmeny, aby sme postavili lepší dom a lepšie fungujúci a aby sa v ňom lepšie bývalo aj tým ľuďom, ktorí v ňom budú bývať. Takže to bolo pre mňa veľmi dôležité. A čiže nakoniec ten výsledok je, že spúšťam novú sieť, realitnú sieť, kde teda chceme využiť všetko to, čo sme sa naučili samozrejme, ale hlavne to, čo je hrozne dôležité, ja si myslím, a čo vnímam, aj keď chodím po trhu, že ono sa mení aj ten sieťový realitný trh celkom výrazne. Mali sme tu realitné púly na nejaké obdobie, proste toto sa mení a ja vnímam, že je pomerne veľa potenciálnych klientov, ktorí by do tej siete ísť chceli. A sú ochotní sa so mnou o tom baviť. A to je tiež impuls, keď vnímaš, že máš nejaký dopyt, alebo aj ty, keď ideš po ulici a ťa stále ľudia oslovujú, že by niečo chceli, čo si viem predstaviť, že to asi tak je v Mikuláši. To tak bolo. Už nie? No, to je práve to, na čo chcem aj sa akože narážať troška, že v podstate to obdobie toho boomu hypotekárneho, to bolo obdobie, kedy v podstate v jednote za pokladňou mohli predávať hypotéky a predali by, hej, cez ten deň nejaké. Tým poklesom aj toho vášho biznisu je tam potenciál ešte na vznik nového maklera? Ja si myslím, že nehnuteľnosti ako také sú komodita, s ktorými sa bude obchodovať neustále. To je proste tovar, s ktorým sa bude pracovať vždy. Okay. A ja si myslím, že na Slovensku je stále priestor na to robiť veci kvalitne a dobre. A čo je kvalitné a dobré, jednak dovnútra tej siete, pretože aj spravovanie siete môže byť kvalitné, môže byť nekvalitné. Takže toto, ja chcem tú kvalitu samozrejme zachovať a chcem s ňou naozaj pracovať, ale aj zároveň na tom trhu. Čiže áno, keď ten trh klesá, v konečnom dôsledku, alebo keď je menší, on menší je, to neznamená, že neexistuje a že nie sú tu realitní makléri, ktorí chcú využiť práve tej služby, tej siete a chcú žiť v nejakej komunite. Toto je dôležitá vec, ako som spomínal na začiatku, cez ten T-Mobile sme chytali ľudí, alebo ja neviem, rôzne iné veci. Jasné. Dnes je doba tak dramaticky iná a ty to vnímaš rovnako ako finančný poradca v tom zmysle, že áno, klient môže ísť do tej banky, v pohode, môže si vyťukať online, má tých možností strašne veľa. Tam, kde je budúcnosť tohto povolania, a teraz myslím toho vášho, ale povedzme aj realitného makléra, je ten ľudský faktor. Ja s tebou chcem robiť, pretože chcem s niekým komunikovať, chcem niekto, aby mne individuálne poradil, povedal názor. Možno aj na tom menšom trhu a pomalšom je to ešte dôležitejšie, ako na tom boome, kedy na tom sa zväzie hocikto. Tak dnes je ten čas, kedy tí klienti to skutočne potrebujú, lebo sú bombardovaní správami rôzneho typu. Áno, ceny budú rásť, nebudú klesať, hento, tamto. A v každom meste je to ešte lokálne špecifické, čiže ty potrebuješ to transakciou previesť. A ja si myslím, že to niečo podobné je aj na úrovni tých sietí. Že tá sieť stále dáva a bude stále dávať väčší zmysel, ale už možno nie kvôli technológiám. Technológie sú nevyhnutnosť, ale dnes si vieš ako samostatný realitný maklér siahnuť na proste balíky, ktoré si prenajmeš. Proste dnes máš možnosti úplne bezproblémové. Ja si myslím, že tým, že ten svet je komplikovanejší a stále taký, ako nazvem to, nejednoznačnejší, tá komunita dáva zmysel. Tá komunita. Vy keď sa stretávate na stretnutí, tak verím, že sa tešíš na to stretnutie, že s tými ľuďmi zase hodíš reč, každý fungujete v nejakom inom meste, ale nakoniec to dáva zmysel, máš komu zavolať, nie je to taký ten individuálne myslenie, ale to spoločné myslenie, ktoré potom už, a toto bolo pre mňa dôležité, nie je centrála od toho, aby každému vedela poradiť, ale aby vedela sprostredkovať tú informáciu. Jasné. Čiže pre mňa tá komunita a dobre riadená komunita a dobrá komunita je podľa mňa budúcnosť má bez ohľadu na to, či ten realitný trh klesá alebo stúpa. A bude sa pozerať vlastne aj po nových ľuďoch, alebo len makléri z trhu? To je naozaj rôzne. Ja mám záujem o ľudí, ktorí chcú naozaj pracovať, chcú fungovať, chcú budovať svoje firmy, sú ambiciózni, kreatívni,
baví ich to. Ja mám veľmi dobré skúsenosti aj s kvalitnými nováčikmi, ktorí proste prišli na ten realitný trh a využili práve to know-how tej siete na to, aby mali ten štart rýchlejší. Povedzme aj to známosť siete a tak ďalej, tak ďalej. Ale aj samozrejme ja komunikujem a vnímam aj realitných, povedzme, odborníkov, ktorí už sú na trhu nejakú dobu, ktorí, povedzme, fungovali samostatne a chcú byť súčasťou niečoho, chcú sa posúvať ďalej a dáva to pre nich zmysel. Tu poviem len jednu vec, samozrejme aj každý typ toho nováčika do tej siete má svoje plusy aj mínusy, ale teda nejaké výzvy. Povedzme, ja som zažil realitné kancelárie, s ktorými som sa ja dohodol na spolupráci a oni išli do toho práve preto, aby získal nejaký impuls. Len to, čo je strašne dôležité, ten impuls musí vzísť z nich. Oni musia začať robiť veci ináč, aby dosahovali iné výsledky. Musia robiť veci lepšie, aby dosahovali lepšie výsledky, ale hlavne ináč. Jasné. A problém bol, že oni očakávali, že to prostredie to za nich ako keby vytvorí, ale oni fungovali, že úplne rovnako. Výsledok aký? Úplne rovnaké výsledky. To poznáme, to je presne aj to, keď niekto mení finančnú spoločnosť, pre ktorú robí makléra, tak proste čaká, že prejde inde a tam je tráva zelenšia a na konci nie je to vždycky o tom, že aký ten človek sám je a čomu je otvorený. Takže ďakujem za rozhovor a prajem ti teda veľa úspechov pri budovaní tej novej siete a verím, že to bude znova prvá najväčšia sieť, ale respektíve už bude druhá najväčšia sieť na Slovensku a že prekonáš tú prvú. No môže byť len jedna najväčšia, ja som nikdy iné ambície nemal, uvidíme, ako to vyjde a vlastne ako sa rozhodne ten klient, lebo klient je pán. Dobre, ďakujem ti, Ríško, za rozhovor. Ďakujem a ja za rozhovor. Ďakujem. Ahojte.